Ister Tower je projekt, ktorý napreduje. Individuálny prístup ku každému klientovi. Pomoc aj s financovaním. Seniorný obchodný tím. Predajné miesto priamo pri budúcej stavbe. Našou úlohou nie je len predať byt. Našou úlohou je pomôcť klientovi urobiť správne rozhodnutie. Vlastné predajné nástroje. Digitálna dvojča projektu Iris, vyvinuté v spolupráci s Medspace. Digitálne dvojča umožňuje klientom pozrieť si výhľad priamo z ich budúceho bytu. To, čo dnes vidíme na obrazovke, bude čoskoro stáť pred nami. Ister Tower. Kráľovná downtownu prichádza.